Zdravím ťa, tu je Maroš Fér, autor projektu marketing na stereolux.info a trošku sa mi rozpršalo, ale napriek tomu som sa rozhodol natočiť toto video. A dnes chcem pokračovať v tom, o čom som rozprával v poslednom videu, a to je o tom, ako spôsobiť to, že tvoji záujemcovia budú nakupovať u teba o 100% viac. A jedna z tých, by som povedal, jeden z tých faktorov, ktorý ti pomôže v podnikaní a v predaji, dáme tomu, je to, že ľudia ti budú dôverovať, budú ti viac dôverovať. A už v minulom videu som hovoril o tom, ako dôležité je túto dôveru si dlhodobo pestovať. A jedna z možností, ako túto dôveru si pestovať, hlavne v súčasnej dobe, je napríklad začať písať vlastný blog, byť aktívny na nejakých sociálnych médiách, to znamená napríklad na Facebooku, alebo točiť nejaké videá. Napríklad toto video točím, samozrejme dám to na YouTube a tak ďalej, tak ďalej. To znamená vytvárať si by som povedal istú prezenciu, hlavne na internete, čo momentálne v 21. storočí si myslím, že je dosť dôležité na to, aby záujemcovia aj sami prichádzali k tebe, hej? Aby si v podstate mal to, že záujemcovia ti sami budú volať a sami ťa budú kontaktovať, pretože ťa nájdu na YouTube, nájdu tvoje stránky, nájdu ťa na Facebooku alebo ešte na nejakých ďalších iných médiách. Samozrejme, jedna z ďalších dôležitých vecí je to, aby si podával kvalitné a zaujímavé informácie. To znamená napríklad, ak si napríklad nejakým poisťovacím agentom, tak by si napríklad poskytoval nejaký zaujímavý, by som povedal, zaujímavý report alebo nejakú knižku, ktorá sa dá stiahnuť v elektronickej podobe. A kde by si napríklad spomínal o tom, čo sa vyvarovať pri stretnutí s poisťovacím agentom, alebo aké poistenia sú najvýhodnejšie pre konkrétnu nejakú, dáme tomu, situáciu v živote, alebo pre konkrétnu vec v živote, alebo konkrétne podnikanie a tak ďalej. Čím viac to, by som povedal, nasmeruješ na tú svoju cieľovú skupinu, nejaký ten report, ktorý budeš ponúkať na svojich stránkach alebo v sociálnych médiách, tak tým lepšie, pretože ukážeš nielen to, že si odborník a že akože vieš pomôcť, ale aj poradiť, ale aj to, že nemáš problém v podstate sa so svojimi radami poradiť s ľuďmi a možno aj zadarmo, samozrejme, pretože niečo také môžeš poskytovať aj zadarmo, nejaký takýto report alebo by som povedal nejaký krátky článok, ktorý si ľudia môžu stiahnuť za to, že ti nechajú svoju e-mailovú adresu a zároveň vlastne pestuješ istý zoznam klientov, zoznam kontaktov, ktorý opäť môžeš kontaktovať, dáme tomu, im môžeš poslať e-maily, ak napíšeš nový článok, upozorní ich na to a tak ďalej. Tých možností je viac, samozrejme. Trošku sa rozfúkalo, dúfam, že video ostane kvalitné, hlavne zvuk, teda niekedy je horší, keď fúka. Pod týmto videom link, klikni na ňo, dostaneš sa na článok, kde o tom píšem viac. Pokiaľ ťa to zaujíma, klikni na link a prečítaj si o tom článok. Toľko zatiaľ do mňa, to je Maroš Fér, marketing na stereolux.info. Čau, nech sa darí.